Tieto príchute nás čakajú v roku 2026, takže sa pohodlne usaď a môžeme začať. Čau, ja som Propeko a v dnešnom videu si pozrieme, ktoré monster nás čakajú v roku 2026 alebo sa začali vyrobať v roku 2025, teda respektíve na konci roku. Prvý monster je teda, tu bude niekde, tu, Monster Energy Ultra Wild Passion, je to teda monster zo série Ultra, je to s príchuťou tropickej mučenky, teda Passion Fruit a sú tam aj nejaké citrusy. Je to teda svieža osviežujúca Zero Sugar príchuť, ako som už spomínal, zo série Ultra. Začal sa predávať koncom roka 2025, ale pokračuje do roku 2026. Je to teda ideálne na horúce dni, v lete, určite doporučujem na chuť. A teraz sa ideme pozrieť na tie novinky, ktoré nás čakajú ozaj v roku 2026. Ďalší tu mám teda Juice Monster Voodoo Grape, je to teda hroznová príchuť, Purple Punch, je to sladká ovocná príchuť, má výsť okolo februára roku 2026, takže uvidíme, kedy ozaj vyjde. Je to teda monster zo série Juice, teda znamená, že má v sebe reálnu ovocnú šťavu, je to silná hroznová chuť, hroznová aroma a doplnená trošku sladkosti. Ak máš sladšie ovocné Monster Energy drinky, tak by som to určite presne pre teba odporúčil. Ako tretí monster tu mám Monster Energy Strawberry Shot. Je to teda originálny monster, ktorý je doplnený troškou vlastne jahodovej arómy. Je to proste klasický monster, ale je doplnený o nejakú tú jahodu. Zvedavý ako bude chutiť, pretože môže byť fakt reálne dobrý, keďže mne je docela dosť originálny monster chutí. Má prísť teraz niekedy v januári 2026, dneska 11. keď to natáčam, takže jak vyjde do konca mesiaca, tak bude určite ochutnánka, objednám si ho z USA. A je to ideálne pre tých, čo majú radi klasický monster a chcú niečo vyskúšať vlastne, niečo čo obohacuje ten klasický monster. Ako ďalší monster tu mám Strawberry Lemonade, ktorý je teda jahoda plus limonáda. Je to svieža sladko-kyslá kombinácia jahody a limonády. Je osviežujúca, taková sa v jari alebo lete 2026. To je ideálny letný drink, ktorý určite vyskúšam ešte v tomto roku a zároveň dostanete aj ten kofeín a aj to osvieženie, takže je to dobré. A ako posledný monster tu mám Monster Ultra Red White and Blue Race. Príchuť je to modrá malina, je to teda zo série Ultra, takže tento monster je zase bez cukru, ideálna letná príchuť, je to limitovaná enzia s dizajnom Stars and Stripes a chuť je sladká, ovocná, osviežujúca, takže ako vravím, na leto úplne za mňa ideálny drink a očakávame ho v maji roku 2026. Takže toto boli všetky monster príchute, ktoré nás čakajú v roku 2026. Takže ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, odber, komentár, presielajte to svojim kamošom, rodine, komu chcete, mne to úplne jedno. A ja sa s vami teším u ďalšieho videa, ktoré by mohlo byť unboxing, keď mi prídu monster z Polska, takže taký sneak peek.